Ahojte, volám sa Zuzana a chcela by som vám predstaviť hru Little Circuit od Jacka. Táto hra je určená pre deti od 2 rokov a je veľmi jednoduchá na pochopenie. Hra obsahuje takúto cestičku a 4 rôzne zvieratka, ktoré sú veľmi pekne spracované. Takúto kravičku, mačičku, zajačika a Hauka. Deťom sa zvieratka veľmi páčia a preto je radosť s nimi hrať. Hra spočíva v tom, že si každé dieťa alebo rodič vyberie zvieratko, postaví ho na štartovaciu čiaru. Hra obsahuje kocku a podľa toho, čo sa na nej hodí, tak podľa toho ide na dané políčko. Buď na modré, žlté a tak ďalej. Potom obsahuje kvietok, to znamená, že ide o 1 krok dopredu a obsahuje včielku a to je 1 krok dozadu. Pointou hry je dostať sa na koniec chodníka. Ten, kto sa dostane na koniec chodníka, si môže vybrať žetón podľa vlastného výberu. A znova sa postaví na štart. Ten, kto dostane 3 žetóniky, vyhral. Táto hra je veľmi obľúbená a je vhodná na dlhé večery, dovolenky, alebo keď má dieťa kiahne, choré a musíte zostať doma.